Ja ešte horšie, ja nemám meniny dnes, ale ja mám 15. septembra na 7 bolestnú Pánu Máriu narodeniny. Počas štátneho sviatku, preto aj keď dnes diskutujeme o štátnych sviatkoch, niekedy so žartom hovorím, že netrvám na tom, aby počas mojich narodenín bol štátny sviatok. A teraz trošku vážnejšie. Známko vecí, ktorého si veľmi vážim, ako človeka, odborníka na poľnohospodárstvo, použil citát veľmi známeho amerického prezidenta. Ja si pomôžem citátom môjho starého otca, ktorý bol veľmi aktívny poľnohospodár. Najskôr pôsobil ako samostatný roľník, potom bol pri zakladaní poľnohospodárskeho družstva vo Veľkých Goranoch pri Topolčanoch. A pravidelne mi hovoril: Robert, keď ideš hovoriť o veciach, ktorým nerozumieš, veľmi pozorne vyberaj slova. A keď idem hovoriť o poľnohospodárstve, ktorému nerozumiem, ja som laik, môžem iba sledovať to, čo robíte, budem veľmi opatrný pri výrazoch a slovách, ktoré teraz poviem na adresu tejto myšlienky, ktorá sa dnes realizuje, ale aj na adresu slovenského poľnohospodárstva. Začnem však takým malým prirovnaním. Keď som prichádzal sem od Gorov na Žitavou, bol som veľmi zvedavý, čo uvidím, pretože vedel som, že pôjde o výstavu, ktorá má byť priamo na poli. Keď som videl z diaľky šiatre a videl som rôzne zástavy, tak mi to pripomenulo, ako keby išlo nejaký tábor vojakov, nejakú armádu, ktorá je pripravená pred mestom sa sústrediť a zaútočiť. Takto nejako to asi vyzeralo možno v stredoveku alebo v minulosti. Vyslovujem také želanie a presvedčenie, že nech naozaj táto výstava, nech táto koncentrácia ľudí, myšlienok, táto koncentrácia poľnohospodárskej techniky je naozaj takým vojenským táborom, ktorý je pripravený zaútočiť na všetky problémy slovenského poľnohospodárstva. A tých problémov je neúrekom. Keď chodím po Slovensku, počúvam pri návštevách poľnohospodárskych podnikov všetko možné. Ako sme zdecimovali na Slovensku živočíšnu výrobu. Aký máme obrovský problém s chovom bravčových stát, pretože vieme, že už aj toto meso sa na Slovensko dnes vo veľkom dováža. Počúvam o tom, ako Slovensko dováža základné potraviny typu jablk, kapusty, zemiakov, to, čo bola úplne bežná produkcia Slovenskej republiky. Počúvam o tom, ako niekde sa iba mulčujú poľnohospodárske polia a nevyužívajú sa. Počúvam o tom, ako na dedinách máme stovky nezamestnaných ľudí s nízkou kvalifikáciou, ktorí predtým pracovali možno práve v poľnohospodárskej výrobe. Ja som chalan z dediny a vyrastal som v jednej dedine, ktorá sa volá Hrušovaný, opäť pri Topolčanoch. A pamätám si, keď fungovalo poľnohospodárske družstvo, fungovalo všetko. Bola aj pekná dedina, bola aj zamestnanosť a boli aj peniaze na šport, boli aj peniaze na to, aby sa niečo v dedine postavilo, aby bola kultúra. Ako náhle to družstvo zaniklo, alebo poľnohospodárska výroba tam prestala existovať, tak dedina to okamžite pocítila. No kam tí ľudia z tej dediny majú ísť? To sa všetci vysťahujú do miest, alebo všetci budú chodiť za prácou 15, 20, 30 kilometrov. Ja mám preto veľkú prosbu. Všetci, ako ste tu a robíte v poľnohospodárstve, prosím, vydržte. Tlačte aj na predstaviteľov vlády, na tých, ktorí majú na starosti poľnohospodárstvo, aby poľnohospodárstvu bola venovaná primeraná pozornosť, pretože nemôžeme tolerovať, aké máme dnes saldo, pokiaľ ide o poľnohospodárske produkty. Nemôžeme tolerovať, že stále tu máme vysokú mieru nezamestnanosti a pritom nemá čo robiť vo výrobe, ktorá bola niekedy tak typická pre Slovensko. Chcem vám zablahoželať tejto nádhernej myšlienke, tamto tebe, samozrejme aj rolnickým novinám, ktoré som si veľmi pozorne na tento účel prečítal. Je to veľmi dobrý nápad, sústrediť na malých poličkách to, čo je možno výsledkom vašej práce, ukázať poľnohospodárskú techniku. Vidíte, že dá sa urobiť poľnohospodárska výstava aj bez toho, aby sa platili veľké peniaze za stánky niekde v nejakých mestách. Ľudia radi prídu aj mimo veľkých miest, aby sa pozreli, čo ste dosiahli. Želám si, aby ste všetci vy spoločne s novým ministrom poľnohospodárstva, ktorý má na starosti predovšetkým finančnú otázku, ktorý má na starosti otázky regulácie, kde musíme posilniť v oblasti poľnohospodárstva, aby sme sa posunuli podstatne ďalej. Preto som aj prišiel, preto vás aj podporujem, budem podporovať každú jednu dobrú myšlienku v poľnohospodárstve a
ak ma presvedčíte, že je to naozaj dobrá myšlienka, lebo ja sa po hospodárstve ako takom nevyznám. Želám vám krásne zážitky, príjemné stretnutia, veľa poznania tu na tomto mieste. A keďže som sa dostal do pozície človeka, ktorý dostal gratuláciu, neviem, či viete, ale startoval životnú jubileu, takže takisto mu želáme všetko dobré. A ďakujem pekne ešte raz za pozvanie. Nech sa nám